Ahojte, prišiel čas sa pomaly rozlúčiť. A nejdem sa lúčiť ja s vami, ale je čas sa rozlúčiť s mojim autom, pretože ho idem predávať. Takže v nasledujúcej storke ho natočím a poviem vám pár vecí o ňom. Takže je to model Tesla 3 Performance. Má najazdených 85 000 km, je v 100% stave. Degradácia batérie je 9%. No a čo ešte je také dôležité, aby ste vedeli? Je to ročník 2000, je to december 2021, takže sa to berie ako keby 2022, ale teda je to december 2021. Má fólie a pod tými fóliami je taká kráľovská modrá farba. Takže takto vyzerá vo vnútri, neupratovala som, ale teda top stav. Takže v prípade, že má niekto vážny záujem, tak píšte Gajlovi na Instagram, pridám ho sem a